Dobrý deň, volám sa Lucia Bystrická, som z realitnej kancelárie BEMI. Rada by som vás pozvala na obliadku tejto štvorizbovej novostavby, ktorá sa nachádza v obci Svetoplukovo. Nech sa páči. Rozloha pozemku je 6,5 ára a plocha domu je 100 m štvorcových. Dom je postavený z kvalitných materiálov, ako je 30 cm tehla, strecha je bramak, okná sú trojsklo pre lepšiu úsporu energií, ktorá vám zaručí nízke mesačné náklady, ktoré sa odhadujú na sumu 60 eur. Novostavba je zateplená 12 cm polystyrénom, na ktorom je silikónová umývateľná omietka. Rodinný dom sa nachádza v bočnej uličke, kde je len pár domov. Napojený je na všetky inžinierske siete, ako elektrika aj 380 V, plyn, obecná voda a kanalizácia. Pokiaľ vás táto nehnuteľnosť oslovila, neváhajte ma kontaktovať mailom či telefonicky. 3D obliadku nájdete pod týmto videom. Lucia Bystrická, Reality Bemi.